tam tam tararam tam tram tam tam tararam tam tram tam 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 tram taram tam taram tam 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 taram tam taram ta tam tará. Dobre. Vítajte v dnešnom dieli Dzine pre všetkých. V dnešnom dieli sa zoznámime s ďalšou toňou Dziňoch, ktoré sú ako vždy k dispozícii na odchyt. Dnes sa našu slávnu lavičku osobností podarilo zaplniť až dvakrát, takže budeme vám predstavovať okrem týchto Dziňoch taktiež aj tieto nádherné Dzine, ktoré sú samozrejme taktiež v dispozícii na odber. No a na záver vás čaká bonus, na ktorý sa môžete vopred tešiť. Tak a prejdeme rovno k predstaveniu prvej našej Dzine. Dobrý deň, ako sa voláte? Ja som neviditeľný. Prepáčte, nevedel som, že vás nemám takto, teda, toto je teda vaša práca, týmto sa živíte, alebo... Áno, ale bohužiaľ film nie som až taký dobrý, takže až toľko nezarobím. Niekde na okolo by mal byť aj môj brat, ale v tom národná špička. Užila by hoci aj cigánsku rodinu. To fakt, ani by som, teda vlastne, musí byť fakt dobrý, nevidím tu nikoho vám podobného. Vidíte, a to nám všetci hovoria, že sme jak dvojičky. Prejdeme k čítaniu životopisov, aby nám čas prebehol rýchlejšie. Toto je Johan. Johan mal trpký život, pretože pracoval ako bomba. Ako vidíte, má na chrbte škrabance. Získali, keď v rámci práce zapálili jeho zápalnicu a výbuch ho hodil o najbližšiu stenu. Stadiaľ mal Johan škrabance, ktoré môžete aktuálne vidieť na závere. Aj napriek tomu sa Johan stále snaží si nájsť niekoho, kto si ho osvojí a u koho by sa cítil ako doma. Táto tekvica sa volá Inga. V minulom živote bola baklažán. Ďalšie info nie je dostupné, keďže nevie rozprávať. Ďalší sú bratia omeleťáci. Podobajú sa ako vajce vajcu a aj vyzerajú ako vajce pri vajci. Ďalší v poradí je Omar. Prezývku dostal od svojich príbuzných prevažne preto, lebo sa oblieká ako pomar, Anč. Vedľa neho sedí mandarín Rollins, ktorá sa stále pohybuje pri Omarovi. Nikto nevie prečo. Ďalej vidíte dvojičky, z ktorých jedna si dala vytetovať. Počkať, čo je toto? Tak toto neviem kto je, ale vyzerá ako náboj z tanku. Toto je Hedviga. Kedysi bývala veľká o priemere 1 meter, no potom postúpila otučňovaciu kúru a teraz vyzerá takto. Celý vrch hlavičky osobností zaberá klan Drugovičovcov, ktorí sú známi tým, že celý deň len programujú a tak prirodzeným vývojom stratili schopnosť naberať pigment, teda až na toho hleto Mrňovse. Bosov, malého Igora, ktorý má jazvy po celom tele z vybojovaných bitiek. Je to proste boss, CCP. Toto je Gerdo. V minulosti pôsobil ako špion medzi granátovými jablkami. Gerdo hľadá niekoho, kto by mu dôveroval. Pravdepodobne v práci niečo pokazil. Nie že by som už nemal napady alebo niečo podobné, ale dosť neskoro som si uvedomil, že druhú skupinu Dziňov, tá čo bola na Konári druhý raz, som nenakrútil, iba odfotil. Takže spravíme to takto, že vám tu asi nechám tento tu obrázok, môžete sa pokochať, samozrejme všetko čo som povedal doteraz je pravdivé. Samozrejme tie Dzine sa dajú zobrať a máme zvyšné a keď nejakú budete chcieť, tam mi napíšte alebo niečo podobné. Chcel by som na začiatku bonus, takže enjoy. Takže tento borec je úhlavný nepriateľ bossa bossov. Je na ňom pekne vidno jeho mohutné šváre, môžete sa pokochať. To sú šváre, lestilo, bicepsy, to zakrivenie, stopka z každej strany, perfektný, Ale nevesta na strome kvôli tomu, že je taký okrolý písk a DG, že jeden